28.7.2025 k posúdeniu rastlina uvažovaná Ficus Ice Cube, eventuálne iný Ficus, prípadne Morus. Veľkosť púčikov je takých aktuálne v júli 5 až 8 mm. Farba kôr je hnedosivá, teda pomerne odlišná od všetkých našich druhov morúš. A hrúbka listov je taktiež väčšia, širšia, hrubšia ako pri morúšiach, ktoré majú tenšie a trošku jemnejšie listy, aj keď variabilne tvarované. Tu je ten dizajn listov pomerne rovnaký, kdežto u tých morúš je taký variabilný na jednej rastline. Takže ide o exotickú rastlinu.